Máme tu ďalšie príklady na násobenie dvojciferným číslom. Tak ideme hneď na nich. Takže všetko násobím dvojkou. 2x0 je 0. 2x5 je 10. Píšem 0 jednotku, pamätám. 2x4 je 8 plus 1 je 9. 2x2 je 4. Teraz idem všetko násobiť deviatkou. 9x0 je 0. 9x5 je 45. Štvorku pamätám. 9x4 je 36. Plus 4 je 40. Štvorku pamätám. A 9x2 je 18. Plus 4 je 22. Počiarknem a spočítam 0. 0, 0 je 0. 9 a 5 je 14. Jednotka sa mi zvyšila. 4 plus 1 je 5. A tu len 2 a 2. Ďalší príklad 877 krát 63. Najprv trojkou, 3x7 21, dvojku pamätám, 3x7 21 plus 2 je 23, dvojku pamätám, 8x3 je 24 plus 2 je 26. Teraz idem násobiť šestkou. 6x7 je 42. Štvorku pamätám. 6x7 je 42 plus 4 je 46. Štvorku pamätám. A 6x8 je 48 plus 4 je 52. Počiarknem, spočítam. 1, 3 a 2 je 5. 6 a 6 je 12. Dvojku píšem jednotku, pamätám. 2 a 2 je 4 plus tých 1 je 5. A 5. Ďalší príklad. 327 krát 34. Takže opäť štvorkou s tým prvým číslom. 4x7 28. Dvojku pamätám. 4x2 8 plus 2 je 10. Tak 10. Jednotku pamätám. 4x3 je 12 plus 1 je 13. Teraz idem všetko trojkou násobiť. 3x7 je 21, píšem jednotku. Dvojku pamätám. 3x2 je 6 plus 2 je 8. A 3x3 je 9. Spočítam 8. 1, 8 a 3 je 11. Jednotku pamätám. 9 plus 1 je 10 plus 1 je 11. A ešte jeden si dáme. 482 krát 65. 5. 5x2 je 10. Jednotka sa mi zvyšila. 5x8 je 40 plus 1 je 41. Štvorku pamätám. 5x4 je 20 plus 4 je 24. A teraz so šestkou. 6x2 je 12. Dvojku píšem jednotku, pamätám. 6x8 je 48 plus 1 je 49. Štvorku pamätám. 6x4 je 24 plus 4 je 28. Pardon. Takže počiarknem, spočítam. 0, 3, 9 a 4 je 13, píšem 3, jednotku pamätám, 8 a 2 je 10 plus 1 je 11, jednotku pamätám a 2 plus 1 je 3.